Čaute! Vítajte pri našom videu a po dlhej dobe, však poznáte nás. Ale nemali sme čas. Proste bolo tam aj to učenie a potom ešte isté problémy. Ale... A toto video už točíme asi, druhýkrát. Druhýkrát točíme, pretože my ho už mali natočené, už bolo aj poslané na náš kanál, lenže proste takú blbú stránku sme to proste robili a úplne zle to spravilo. Bol tam proste úplne taký miniatúrny obraz a proste... A vyzeralo to blbo. Áno, a proste kvôli vám našim verní... A musíme to dotáčať, lebo máme niečo iné oblečené, ako budeme mať v druhej časti, lebo to teraz dotáčame vlastne. A vlastne sme sa rozhodli natočiť bez friendstak. Bez friendstak, keďže sme najlepšie kamarátky. Ale Gaviky. A takže nebudeme sa nejako dlho ešte zdržovať a ideme na to teda. Takže, ako a kde ste sa zoznámili? No, takže ono to bolo celkom také zaujímavé, lebo ja som prišla akože do školy ako nová žiačka, do 7. ročníka a najprv som sa bavila len s jednou osobou z našej školy, z našej triedy a nejdem ju menovať. Potom som sa veľmi dlho bavila s Timeou, ktorú zdravím a vlastne s tou som chodila furt vonka a tak. No a Vicky, pokračuj. No vlastne raz potom akože my sme s Timeou boli predtým najlepšie kamarátky a proste raz ona tam stála tam s tou našou kamarátkou pri tom okne a my sme tam s Timeou proste za ňou prišli s tým, že ahoj, si tu nová, zoznámime sa, prečo nie. A proste nejako sme si najprv nesadli, proste bolo to také, že no čau, ako sa máš, to je celé. Lenže potom prišiel výlet do Bratislavy a proste tam nás naši milí kamaráti nechali samých Eurovej. A vieš si to predstaviť, my dve. V strede Eurovej, takto. Čo tej druhej asi poviem, vymyslí rýchlo tému, myslí. A proste človeka nič nenapadne a proste začali sme nejako, proste normálny pokec, ako sa máš a tak. A proste skončilo to tak, že o 11. večer sme nakoniec spolu v buse ešte aj sedeli a neustále sa rozprávali a rozprávame sa vlastne až doteraz. A robíme spolu skoro všetko, ale nesreme spolu, nebojte sa. Ale inak spolu robíme fakt všetko. Aká je vaša obľúbená spomienka? Tak moja obľúbená spomienka je proste Saška raz u mňa spala a my sme mali konkrétne o 3:00 mali sme proste prísť späť na Podhaj, lenže my sme sa zobudili o 11:00, poprezliekali sme sa a o 12:00 sme si povedali, že si ideme zahrať u mňa plejkom. No tak my tak hráme proste normál. Myslíme, že hráme takých 10 minút, hodinku možno. Pozrieme na hodinky ľudia, ono 6 hodín. Ono bolo 6. My sme to hrali 6 hodín v kuse. Áno, my sme to hrali od vlastne, o nejaké 10 sme sa zobudili tak nejak a... O 11. Alebo o 11, to už je jedno, ale proste hrali sme to 6 hodín v kuse a bolo to sranda. Bola sranda, takže... No a moja obľúbená spomienka je asi to, keď sme sa guľovali pred môjim panelákom a proste Vicky, ona sa išla fest natiahnuť, že už ide do mňa hodiť tú guľu, ale jej to nejako nevydalo, šmykla sa a spadla rovno na riť a ja som tam tak rehotala proste. Viete si predstaviť, človek ako ja, celý svojim objemom a všetkým, čo na sebe má, sa vykláti na zem. Takže viete, ako ma potom bolo zadok? A ona sa mi iba smiala. A čo som mala robiť? Ja som ti nemohla pomôcť zatiaľ ťa zdvihnúť. Mohla si. Ťažšie jak ja. Ináč ľudia, keďže ak by ste nemali žiadnych kamarátov a nemali by ste za kým ísť, nemali by ste ísť za kým. Príďte za Saška! Nie, za mňa nie. To je odporný človek. Príďte za mnou a ja vám poradím vo všetkom, v láske, v živote a neviem s tým ešte. Áno, Vicky vám tak poradí, že sa spláchnete do hajzlu a potom sa nikdy neprevedete. Dôležitá informácia. Som sexy. To si pamätajte. Aj tento človek je sexy. Aký je váš obľúbený obchod? Takže u mňa 100% tulip. Ako na Slovensku.
Martine, no, tak. Koruna. Ktorý máš aj korunu. Jednota. A jednotu. Tesco. Aj. Nie, Lidl. Tam sú proste dobré zlé. Tam. Kam by ste spolu išli, ak by to mohlo byť kamkoľvek na svete? Írsko. Hovoríme spolu. Jaj? Nie, kam by si šla. Tak, ja by som... No, my sme sa dohadovali, že by sme si išli spolu. Ale strašne, ja by som to strašne chcela ísť. Len tam je ten problém, že to Peniaze. lietadlo. Ďalšia otázka, že keby sme boli na opustenom ostrove, čo by sme so sebou zobrali? Takže keďže by sme tam boli iba ja a Saška, takže ja by som si 100% zobrala nejaké zápalky. Určite zápalky a... Čo ja viem, aspoň mobil, nech je sranda. Vieš, taký Snapchat na opustenom ostrove. Uviazli sme by sme si tam vyrobili. Však ty máš data. Ozaj, ja by som chytila všade, no dobre ja. A proste taký, že s hashtagom uviazli sme, help me, help us. A dáme to úplne na všetky sociálne siete a potom uvidíme, že kto je náš prvý kto je náš pravý kamarát a kto nás tam príde zachrániť. Dobre sme. Nikto. No, tak ja by som si asi so sebou zobrala, keďže by tam bola so mnou Vicky. Tak asi tiež ten mobil, knižku, aby som mohla niečo čítať, keby sme sa s Vicky náhodou pohádali kvôli nejakej debilnej veci, ako my to vieme. A sluchátka. A nabíjač. Máš si zobrať jednu vec. Sluchátka. Hudbu. Ja neviem! Počuj, a nabíjačka by ti bola na dve veci. Tá solárna nabíjačka. Aha. Nie. A nabilu by to Tak mobil nie, aj tak... nie? Neviem. No, myslím, že hej. Tak ja by som si tam asi zobrala nejakú knižku, aby som Fajn. čítala. A posledná otázka, ktorú vám položíme, je, že opíšte tú druhú jedným slovom. Saška, začni. Nie, ty začni. Nie, to. Tak takto, trošku to pozmením. Povieme, že jednu dobrú vlastnosť, ktorá má jedna a jednu zlú vlastnosť. Hej, lebo jedným slovom by som ťa odpísala asi tak, že už by si sa so mnou v živote nebavila. Si hnusná. Dobre. Dobre, takže tá dobrá vlastnosť, viem sa so Saškou veľmi dobre zabaviť. A tá zlá vlastnosť, je strašne hnusná ku mne. Hnusná a že hnusná. A to nie len k tebe. K tebe som ešte dobrá. Ku všetkým ľuďom je hnusná. Ja nie som hnusná, to aby ste teraz nechápali zle. Ja nie som hnusná. Ja len proste nedokážem človeku klamať do očí. Tak to poviem. Proste ja skoro každému poviem, čo si myslím a mne to je jedno. Ja nedokážem klamať, lebo ja sa potom cítim zle, k niekomu klamem. No. Jedna dobrá vlastnosť je... To je hnusné. Hnusné, ja som videla hneď. Nie, je to. Ja idem domov. Veď si doma. Idem preč. Ale vieš, aké je to svetlo bez teba? Už nie, už si vošla, chápeš, si vošla, ono sa to normálne zás. Asi jedna dobrá vlastnosť, čo je, tak to je, že... No. To je, že sa s Vicky dá veľmi dobre porozprávať a že mi dokáže akože vždycky poradiť, keď naozaj už neviem, čo mám robiť. A to je naozaj pravda. A tá zlá vlastnosť je, že... Ja tebe nič zle neviem. Ale nechceš povedať. Tá vlastnosť je, že aj Vicky je veľmi hnusná k určitým ľuďom a dokáže tiež povedať takú krutú pravdu, z ktorej by ste sa normálne podlomili pod zem, normálne by vás to do pekla poslalo takto, ale to nie je ešte až také zlé. Keby ste vedeli, koľko ona času trávi na hajzli, to je ešte horšie. Ale inak je mám rada, je to moja najlepšia kamarátka. No. A ju mám rada. Výborne. No byť to je málo. Dobre, to je bolo na dnešné video všetko. A my sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalšom videjku. Takže... tak. Majte sa. Takže, počkaj. Bum!